si hnutia Progresívne Slovensko. Ako viete, volebným heslom a leitmotívom našej kampane aj nášho programu je dôstojná budúcnosť pre všetkých. A takáto budúcnosť je možná len v krajine, kde sa ľudia cítia bezpečne, kde majú dôveru v právny štát a kde zákony platia rovnako pre každého. Žiaľ, ako dnes vieme, Slovensko takou krajinou dlho nebolo a v mnohom stále nie je. 12 rokov vlády Smeru zanechalo na tvári našej spoločnosti jazvu, ktorá sa hojí veľmi pomaly. Videli sme, že polícia, ktorá mala chrániť ľudí, v skutočnosti ju riadili oligarchovia a riadili ju tak, aby chránila ich záujmy. A aj samotná justícia, ktorá má dohliadať na spravodlivosť, sa často stala priamo nástrojom týchto krivd a korupcie. Boli tu desiatky obvinených, obžalovaných či priamo odsúdených predstaviteľov štátu, predstaviteľov polície či samotnej justície, čo vypovedá o hĺbke toho problému s právnym štátom. Aj treba oceniť, že mnohé z tých vyšetrovaní sa posunuli, dostali na súd, padli aj prvé verdikty, čo všetko sme aj ako opozičná strana za posledné 3 roky oceňovali. Bolo by však omylom teraz nadobudnúť dojem, že ten boj o spravodlivosť je vyhratý a že právny štát na Slovensku prekvita. Lebo tak to úplne nie je. Za tie posledné 3 roky alebo 3,5 roka sme videli aj mnohé konflikty, chaos v rámci bezpečnostných zložiek, v rámci právneho štátu. Videli sme to, čo sa nazývalo vojna v polícii, útoky na mnohých čestných vyšetrovateľov a vyšetrovateľky. Videli sme zneužívanie paragrafu 363 zo strany generálneho prokurátora Maroša Žilinku. Videli sme podivuhodné praktiky tajnej služby a rôzne konflikty medzi špeciálnou prokuratúrou, generálnou prokuratúrou, inšpekciou a políciou. A to všetko naďalej podrýva dôveru našich občanov v bezpečnosť, v spravodlivosť a v právny štát. A v Progresívnom Slovensku si to uvedomujeme. Uvedomujeme si, že dôstojná budúcnosť, o akej hovoríme, nie je možná bez toho, aby ľudia dôverovali v spravodlivosť a správny štát. A preto sme dali dokopy, trúfne si povedať, vynikajúci jeden z najlepších odborných tímov, aby pripravil aj dlhodobé systémové riešenia na tieto problémy. Súčasťou tohto tímu je aj Jaroslav Spišiak, ktorý tu stojí vedľa mňa, ktorého mnohí poznáte, bývalý policajný prezident, viceprezident a legenda boja proti organizovanému zločinu na Slovensku. Súčasťou toho tímu je aj náš gestor pre tému spravodlivosti a justície, člen predsedníctva Braňo Vančo, ale aj advokátka, podpredsednička hnutia Lucia Plaváková a mnohí ďalší v rámci Progresívneho Slovenska, ktorí sa venujú témam súvisiacím s rezortami spravodlivosti alebo vnútra. A kým dám slovo mojim kolegom, dovolte mi na záver jasný odkaz a záväzok Progresívneho Slovenska smerom k týmto voľbám. Lebo po tých voľbách hrozí aj, že sa môžeme vrátiť do tej temnej minulosti, o ktorej som hovoril. Budú to voľby, kde pôjde aj o budúcnosť spravodlivosti právneho štátu, o tom, či sa podarí došetriť tie mnohé kauzy, či sa podarí udržať nezávislosť polície, špeciálnej prokuratúry. A Progresívne Slovensko chce garantovať aj ja tu, my tu z tohto miesta, že akokoľvek tie voľby dopadnú, ak budeme mať zastúpenie v Národnej rade, v hociakej konštelácii budeme garantom spravodlivosti a garantom toho, že polícia a orgány činné v trestnom konaní aj súdy budú môcť pôsobiť nezávisle na politickom vplyve. Ďakujem veľmi pekne a odovzdávam slovo pánovi Jaroslavovi Spišiakovi. Ďakujem. Bolo už povedané pred chvíľou všetko o tom, o čom v podstate ide v tejto téme. Ja, Jaroslav Spišiak, som dlhé roky pôsobil v polícii, od radového policajta až po vrcholového policajného prezidenta a viem veľmi dobre, že práca polície, ak má byť efektívna, ak má pomáhať občanom, má byť objektívna, spravodlivá voči všetkým, musí mať
za sebou politickú vôľu. Táto politická vôľa, ktorá je vlastne uplatňovaná v zákonodárnom zbore, musí prijímať také zákony, ktoré vlastne z dvoch strán pôsobia, a to v zmysle ústavy Slovenskej republiky, podľa ktorej každý občan môže robiť to, čo je zákonom, čo není zákonom zakázané, a za štátny orgán môže robiť len to, čo je zákonom povolené a spôsobom, aký je to v zákone upravené. Tieto dva princípy sa v tomto boji o spravodlivosť musia doplňať, musia byť v synchróne, v symbióze, aby tá práca policajného orgánu bola taká, aká má byť. Lebo ak nie je, tak v tom prípade existuje veta, ktorú sa často snažia všetci prezentovať. Konali sme, ale nie v rozpore so zákonom. Lebo mohli, lebo zákon bol taký, že mohli podľa neho konať. Na druhej strane, policajný zbor by aj mohol konať efektívne, len má problémy s využívaním svojich zákonných možností. Čiže prišiel som na základe toho dlhoročného pôsobenia v policajnom zbore, že je nevyhnutné mať politickú podporu, politickú vôľu, presadzovať takto vyvážený demokratický systém. No a teraz k samotnej polícii ako garantom odhalovania, vyšetrovania, dokazovania trestnej činnosti a inej nelegálnej protispoločenskej činnosti. Na tejto tlačovke poviem len tri základné body, podľa ktorých sa vlastne bude odvíjať celé programové vyhlásenie alebo aj celý program tej demokratickej, spravodlivej budúcnosti, ktorú táto strana prezentuje a bude v plnom rozsahu presadzovať. Tieto tri piliere spočívajú v tom, že policajt, a chce byť dobrý policajt, musí mať tri základné vlastnosti. A to chladnú hlavu, planúce srdce a dokonale čisté ruky. Ak ktorákoľvek z týchto troch spôsobilostí chýba, tak policajt nemôže byť taký, akého by spoločnosť chcela mať. A aby mohol v sebe budovať, uchovávať si tieto tri základné vlastnosti, tak musí byť dokonale riadený, dokonale hodnotený a dokonale kontrolovaný. K tomu je nevyhnutné zabezpečiť objektívny, profesný management policajného zboru, ktorý je závislý samozrejme od policajného prezidenta. Preto budeme navrhovať presadzovanie takého výberu policajného prezidenta, ktorý bude spĺňať všetky tieto požiadavky a zároveň aj požiadavku, ktorá je tiež nevyhnutná, to je zodpovednosti za svoju činnosť ministrovi vnútra priamo, pretože minister vnútra vzišiel z volieb, z vôle ľudu a preto musí mať právo vyhodnocovať, riadiť a keď treba, tak aj odvolať policajného prezidenta. Čiže v programovom vyhlásení presne definujeme spôsob výberu a ustanovenia policajného prezidenta, tak, aby spĺňal všetky podmienky, aj odborné, aj nezávislé, aj politicky zodpovedné. Ešte dôležitejšie, jak vymenovanie a výber, je odvolanie policajného prezidenta. To musí byť tiež vykonávané tak, aby minister, ktorý bude mať právomoci vymenovať, mohol prezidenta aj odvolať, ale nie preto, že má svojho kandidáta a preňho potrebuje vytvoriť voľnú pozíciu, ale preto, že ten prezident není spôsobilý zastávať svoju funkciu, a to preto, lebo neplní presne stanovené úlohy. V našom programovom vyhlásení
definujeme presný spôsob, ako toto zrealizovať, aby zodpovedalo všetkým týmto kritériám. A za ďalšie, to hodnotenie činnosti. Že si veľa hovorím, aj mikrofón to vzdal. Čiže každý policajt, každý jeden musí mať presne definované úlohy, ktoré má plniť. A za plnenie týchto úloh musí byť aj hodnotený a následne aj ohodnotený. A to od posledného radového policajta až po policajného prezidenta. Individuálne v každej svojej službe, kde je zaradený, podľa jednotlivých kritérií, ktoré pre tú konkrétnu službu sú najnevyhnutnejšie, aby ho to motivovalo robiť to, čo robiť má, čo sa od neho očakáva, a podľa toho bude aj hodnotený. No a nakoniec kontrola. Samozrejme má byť vykonávaná nadriadenými priamo, ktorí sú zo zákona povinní kontrolovať, hodnotiť, ale ak zlyhajú, čo sa môže stať v praxi, všetky tieto systémové opatrenia, musí existovať nezávislá, objektívna kontrola, ktorá objektívne zistí, preukáže a navrhne prijať riešenia kompetentným. A toto chceme zabezpečiť tak, že na báze všetkých inšpekčných, kontrolných súčastí všetkých ozbrojených zborov, ktoré existujú v Slovenskej republiky, sa vytvorí jeden nezávislý orgán, ktorý bude mať popise činnosti práve túto činnosť. Čiže nie cieľene vyhľadávať, ale hlavná činnosť bude chrániť tých poctivých od tých nepoctivých. Čiže chrániť demokraciu, chrániť čestnosť, poctivosť, nezaujatosť a objektivitu. To je z mojej strany teda všetko. Všetko ostatné sa dozviete v podrobnom programovom vyhlásení. Ďakujem. Ja sa budem venovať hlavne justícii a prokuratúre. A na úvod by som veľmi rád spomenul pár faktov, ktoré nám povedia o tom, v akom stave je na Slovensku spravodlivosť. Podľa dlhodobých prieskumov justícii nedôverujú viac ako 2/3 obyvateľov Slovenska. Súdne konania sú pomalé, ľudia nezriedka čakajú na rozsudok aj viac ako 5 alebo 10 rokov. Navyše tieto rozhodnutia sú nepredvídateľné a len podporujú právnu neistotu. V neposlednom rade ľudia nemajú prístup k právnej pomoci, ktorá by im pomohla nie len v sporoch, ale aj v rôznych právnych problémoch. Pokiaľ ide o prokuratúru, táto je založená na sovietskom modeli, ktorý je totálne uzatvorený a navyše je kompletne ovládaný jedným človekom. My v Progresívnom Slovensku však chceme pre Slovensko spravodlivú budúcnosť. A to znamená, že každý človek sa môže dovolať vymožiteľnej spravodlivosti v primeranom čase. Čím rýchlejšie, tým lepšie. Že súdy sú riadené efektívne a rozhodujú predvídateľne a hlavne spravodlivo. Spravodlivá budúcnosť tiež znamená, že sa odsúdi každý trestný čin, bez ohľadu na to, či ho spácha bežný človek alebo niekto vplyvný. Spravodlivosť takisto znamená, že jeden paragraf nebude pre nikoho znamenať ochranu pred spravodlivosťou alebo beztrestnosť. No a v neposlednom rade na prokuratúre nemôže vládnuť jeden všemocný panovník, ktorý môže ovládať všetko a každé vyšetrovanie.
Vzhľadom na to, čo som povedal, má progresívne Slovensko pre oblasť spravodlivosti následovné priority. To prvou prioritou je zásadná reforma prokuratúry, ktorá spočíva v zrušení sovietského modelu prokuratúry a jeho nahradení systémom štátneho zastupiteľstva. Druhou prioritou je skrátenie súdnych konaní, a to minimálne o polovicu. A v neposlednom rade treťou prioritou je dôraz na predvídateľnosť súdnych rozhodnutí a dostupnosť právnej pomoci prostredníctvom platformy Spravodlivosť online. Pre dosiahnutie týchto prioritných cieľov bude potrebné vykonať množstvo opatrení, ktoré samozrejme budú uvedené vo volebnom programe Progresívneho Slovenska. V tejto chvíli by som vám chcel predstaviť iba niektoré z nich, ktoré budú pre plnenie týchto priorít kľúčové. Prvým kľúčovým opatrením je vytvorenie platformy Spravodlivosť online. Táto platforma už z názvu z toho vyplýva, že bude dostupná online z mobilov, počítačov, tabletov a tak ďalej. A bude poskytovať tri veci. V prvom rade poskytne občanom nezávislé zhodnotenie ich právneho problému alebo sporu. Povie im, aká je pravdepodobnosť úspechu a akým spôsobom sa dá riešiť. V druhej fáze poskytne asistenčné služby, ktoré budú znamenať jednak poskytovanie mediačných služieb, negociačných alebo facilitačných, ktoré majú viesť k tomu, že spor alebo právny problém sa neskončí súdnym konaním, ale s mierou, dohodou alebo nájdením nejakého riešenia. Tou tretiou vecou, ktorú platforma Spravodlivosť online poskytne, je expresný online súd. Tento online súd by mal rozhodovať jednoduchšie spory do výšky 10 000 eur s tým, že trvanie tohto konania bude maximálne 60 dní a na konci týchto 60 dní, na konci tohto obdobia, dostane človek vymožiteľné rozhodnutie, ktoré môže byť exekučným titulom, na základe ktorého následne bude môcť si vymáhať svoje právo alebo pohľadávku alebo nárok. Ďalšími opatreniami v rámci justície budú sa zameriavať trebárs na to, aby boli rozhodnutia predvídateľné, a preto vytvoríme systém, ktorý bude zjednocovať súdnu rozhodovaciu prax a prinesie poriadok do protichodného rozhodovania súdov, ktoré dnes môžeme vidieť a ktoré generuje obrovskú právnu neistotu. A samozrejme takisto predĺžuje konania. Keďže jednou z priorít je skrátenie týchto konaní o polovicu, zavedieme aj časové ciele a kalendáre konaní, aby bolo jasné, čo môže človek očakávať a v akom čase, a zároveň to vytvorí tlak na to, aby sa naozaj pojednávalo rýchlo a bez prieťahov. Takisto zavedieme nové pravidlá pre odvolacie konania, aby nedochádzalo k tomu, že si súdy prehadzujú prípady alebo spory z jednej inštancie na druhu. A jedným z nich je filter odvolaní a ďalším zavedenie pravidla, že odvolací súd bude rozhodovať vždy vo veci s konečnou platnosťou a nebude môcť vrátiť vec naspäť na súd prvej inštancie. Okrem toho nám veľmi záleží na tom, aby sme intenzívne rozvíjali rodinné súdy, a to v modeli, ktorý je založený na spolupráci sudcov, súdnych úradníkov, psychológov, sociálnych pracovníkov a mediátorov, a to v prostredí, ktoré by malo znižovať tú traumu, či už teda rozvod, rozchod rodičov alebo iné problémy, ktoré vlastne tieto rodiny na súd priviedli. To prostredie, fyzické prostredie, by malo zodpovedať tomu, aby sa tam deti cítili bezpečnejšie a naozaj mohli dôjsť spoločne so všetkými týmito ľuďmi k čo najlepšiemu riešeniu.
Pokiaľ ide o prokuratúru, ako som povedal, našim cieľom je zrušiť súčasný sovietský model prokuratúry a transformovať prokuratúru na model štátneho zastupiteľstva. Poviem teraz iba tri základné veci, ktoré to bude znamenať. V prvom rade ide o výrazné oslabenie právomocí generálneho prokurátora, ktorý už nebude môcť zasahovať do akéhokoľvek vyšetrovania. Radoví prokurátori budú mať naozaj nezávislé procesné postavenie, budú rozhodovať o tom, ako budú postupovať, ako budú kauzy dozorovať, ale zároveň bude jasné, že sú zodpovední, aby to vyšetrovanie dopadlo spravodlivo a kauzy boli vyriešené. To treťou podmienkou je, keďže chceme, aby boli prokurátori nezávislí, musíme zabezpečiť aj veľmi dôslednú inštitucionálnu a verejnú kontrolu výkonu ich činnosti a takisto vyvodzovanie zodpovednosti v prípade, ak v rámci svojej prokurátorskej a dozornej činnosti zlyhajú. Čo sa týka ostatných opatrení, ktoré sa týkajú trestného práva, tak chceme vykonať tiež komplexnú reformu trestov a ukladania trestov. A to nie len za trestné činy, ale aj za správne delikty. Takisto máme v pláne rekodifikáciu trestného poriadku, ktorý určuje pravidlá pre trestné konanie vrátane vyšetrovania. Naším cieľom je, aby sa tá podstatná časť vykonávania dôkazov presunula na súd, tam, kde to patrí, pod dohľad sudcov a sudkyň. Takisto je dôležité zaviesť pravidlo, že dôkaz stačí vykonať jedenkrát, aby sa nepredlžovalo neustále konanie, ktoré zároveň generuje príležitosti na to, aby sa robili obštrukcie alebo aby dochádzalo k chybám. V neposlednom rade by som chcel spomenúť naše tri opatrenia hlavné pre boj s korupciou. V prvom rade je to regulácia lobbingu, ktorá má zabezpečiť, aby verejní činitelia sa ani nedostávali do situácií, ktoré môžu spôsobovať nejaké korupčné správanie. Takisto regulácia konfliktu záujmov, aby sa dopredu vedelo, že niekto má konflikt záujmov, môže byť zaujatý a potom náchylný na korupčné správanie alebo nejakým spôsobom pomáhať svojim známym kamarátom a podobne. Tým tretím opatrením je zabezpečenie reformy majetkových priznaní, kde chceme, aby tieto majetkové priznania kontroloval jeden nezávislý centrálny úrad s tým, že budú sa využívať aj digitálne nástroje automatizované na to, aby sa zistilo, ktoré majetkové priznania sú rizikové, vykazujú nejaké podozrivé nárasty, poklesy alebo iné podozrivé údaje. A na základe toho potom budú podliehať tieto rizikové majetkové priznania a hĺbkovej kontrole. To je z mojej strany všetko, pokiaľ ide o kľúčové opatrenia pre oblasť spravodlivosti, ktoré povedú k tomu, aby sa nám podarilo naplniť naše tri priority. Teda zrušenie súčasného modelu, sovietského modelu na prokuratúre a nahradenie štátnym zastupiteľstvom. Skrátenie trvania súdnych konaní minimálne o polovicu a vytvorenie platformy Spravodlivosť online pre predvídateľné rozhodovanie a takisto právnu pomoc pre všetkých. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne Braňovi Vančovi aj Jaroslavovi Spišiakovi a teraz je priestor na vaše otázky. A ak žiadne nie sú, tak... A, prosím, super. Tak je to veľmi jednoznačné. Policajtov môžeme zháňať len
Slovenskej republike, čiže musia byť občania Slovenskej republiky. Iná šanca není. Jedine zefektívniť prijímacie konanie, zefektívniť školstvo, aby dokázalo produkovať včas a veľmi intenzívne tých, ktorí prejdú prijímacím konaním. Lebo v súčasnosti je problém v tom, že aj keď sa hlásia, buď neprejdú prijímacím konaním, a keď prejdú, tak nie sú voľné kapacity škôl, aby ich veľmi rýchlo včas pripravili na výkon povolenia policajta. Čiže je to súbor opatrení od škôl, od prijímacieho konania. Nehodláme povoliť v tých kritériách prijímacích, lebo to je jedna z ciest, že povolíme kritériá tak, že pomaly hoc kto sa prihlási, môže byť policajt. Toto sa tu stalo v minulosti a neviedlo to k pozitívnemu vývoju policajného zboru. Stačí? Ďakujem vám veľmi pekne všetkým za účasť a budem sa tešiť na ďalších tlačových konferenciách Hnutia Progresívne Slovensko. Pekný zvyšok dňa.